Dobre, na kolik, dobre, tam ho priviažte a potom sa presunte na plenku, dobre? Ešte. Sa priprav, potom pripravíme. Ešte sa budem strieľať, tak si to pripravte, dobre? Už bola? Ale zo sukov nie, čo 4 nie. Ale na koliku nestrieľať, radšej až po príchode od koliku. To je na komisii. Keď sa vedie, čo sa bude strelby, kde chceme. No. To už to bol taký prípad, vieš to. Ja na to stupni, vieš. Keď sa vedie, čo obranu, vieš, na peska, pečom, no, tak niekedy reagujeme. Niekedy reagujeme. Podľa mňa spája s bičom. S bičom. Lebo on smerom na pontu ide, že tam bude figurant. Ešte tam máte náboje. Dobre. Supak.
No, daj ho dole z rukava. Pus! Dobre, ďakujeme.